Aj ty hovoríš ale mne? Prečo? A dokedy? Ja som Rišo. Zastupujem občianske združenie Medikán, ktoré pomáha pacientom, ktorí by sa radi liečili konope, ale bohužiaľ nie je im to umožnené. Prečo? Ahoj, moje meno je Rastislav Ďurové, pôsobím v občianskom združení Reseda a občianskom združení Rastamama. Drogovým témam sa venujem profesionálne viac ako 10 rokov. V rámci nich riešim prevažne drogové poradenstvo a osvetu a prevenciu. Ahoj, som Ľubomír Harmanovský, pôsobím v občianskom združení Sieť dobra. Naším cieľom je pozitívne ovplyvniť spoločenský vývoj a preto podporujeme kampaň za triezvú drogovú politiku. Mojou úlohou pospájať rôznych ľudí z rôznych organizácií alebo jednotlivcov a usmerniť celé naše snaženie do jedného prúdu tak, aby malo reálny výstup a reálny pozitívny účinok. Volám sa Marek Lukačovič, som študentom na Univerzite Komenského, na katedre psychológie a najviac ma fascinuje práve osobnosť, vývin osobnosti, integrita osobnosti, vývin ako taký, vedomie, nevedomie, ako sa dá vedomie pohýbať, transcendentovať, transformovať, vyvíjať, rozširovať. Práve preto ma celkom zaráža, že my ako národ 21. storočia, vyspelej Európy a demokracie máme zákony postavené na prekonaných predsudkoch a nie na vedeckých dôkazoch a faktoch. Volám sa Zuzana Bideková, som občianská aktivistka, venujem sa dekriminalizácii drog. Do tejto kampane sa zapájam preto, lebo si myslím, že otázka dekriminalizácie drog je otázkou ľudskoprávnou. Nikto by nemal byť trestaný za to, že si ničí vlastný život. A keďže náš demokratický systém je založený na rešpektovaní slobody jednotlivca, nemali sme odkliešťovať slobody druhých len kvôli našim morálnym predsudkom. Ako povedal Jean-Jacques Rousseau, moja sloboda sa končí tam, kde sa začína sloboda druhého. Takže myslím, že potrebujeme celospoločenskú diskusiu, objektívnu, s odborníkmi, aby sme laikom a verejnosti ukázali hlavne potenciál a limity psychedelík a iných látok, pretože oni tu vždy boli, sú a budú a myslím, že harm reduction a osveta je práva cesta a nie nejaká represia, ktorá evidentne nepomáha, na čo sú jasné čísla. V rámci tejto kampane sa venujem prevažne právnym otázkam, systémovým otázkam a koncepčným otázkam, ako ten systém nastaviť tak, aby bol funkčnejší, aby bol spravodlivejší, aby nebol neprimerane prísny. Vlastne v podstate sa snažíme dosiahnuť, aby tí užívateľia sa mohli cítiť viac vnútorne slobodní, aby sa zbytočne nekriminalizovali tam, kde to nie je potrebné, ale zároveň nastaviť programy drogovej prevencie a drogovej osvety a drogovej pomoci pre tých ľudí, ktorí tú pomoc skutočne potrebujú. Súčasné výskumy potvrdzujú, že konope má pozitívny vplyv na mnohé choroby a v súčasnosti sú títo pacienti kriminalizovaní, nemajú prístup k lieku, ktorý má minimálne vedľajšie účinky a môže pozitívne ovplyvniť ich život. História je plná dôkazov o tom, že konope je tu stále, je tu s nami a my to prehliadame. Bol by som rád, keby sa tieto veci zmenili. Aj vďaka nám, aj vďaka vám. Skúste sa zapojiť, skúste nás podporiť. Snažíme sa, bojujeme aj pre vás. Úsmev lieči, konope lieči.